Takže čaute ľudia, máme tu tému hol. Takže budem už natáčať videa zo tému, čo si budem objednávať. Poprosím vás, že mu budete stačiť, keď budete lajkovať, odoberať a tak ďalej. Ideme si otvoriť našu prvú objednávku, čo sme si objednali z tému. Takže otvoríme si a uvidíme, čo sme si objednali, aby ste boli aj vy. A veci vám iné dám do, koľko stálo, tam mám obrazok. Tam majú také lacné veci, takže ako prvé tu máme také teplé tenisky. Neviem, koľko stále dávam do videa cenu. Otvoríme si. Takže takto to vyzerajú. Sú to veľkosť 40. Takto sú také nové. Takže tak. Také sú. Pre ďalší video vás poprosím, aby ste mi lajkovali a odoberali kanál a uvidíme, čo ďalej. Potom tu máme tričko. Viem, že toto stalo tričko okolo 3 €, alebo tak sa mi 3 alebo 6, neviem, dám do videa. Také veľké tričko. To krásne biele. To vidíte. A super. Aj som sa napísal. A to je veľkosť, sa mi zdá, že S-ko či aké? Počkajte. Nepíše tu. Nie. Ale viem, že som to dal za S-ko. Nebudeme si akurát, uvidíme. Takže máme tu 3 veci. No ešte máme tu na konci takú súpravu. Je to značka Paríž. Máme tu to tiež, a sa mi, že S-ko. Ľudia, je to krásne, opravdu krásne, pozrite si. To je taký dobrý materiál. Viem, že to stále, tu máte Paríž. To dobrá látka, platí sa tu, odporúčam všetkým. Nie je tam ani lacná vec. Aplikácia sa volá Temu. Uvidíme, máme to aj toto, máme aj také sveter, máme pri tom spolu, je to súprava. Takže takto. Zatiaľ natoľko. Uvidíme ešte, čo nám príde na budúce. Takže poprosím vás, kto chce ešte, aby sme dávali lajky, komenty, poprosím vás odoberať kanál. Ďakujem a majte sa.